Sedembolestná Panna Mária je nebeskou patrónkou Slovenska. Prežite spoločne s televíziou Lux tento sviatok našej nebeskej matky. Sledujte priame prenosy z Národnej svätyne Sedembolestnej Panny Márie v Šaštíne. V sobotu 15. septembra svätá omša o 10:30, ktorú celebruje eparchiálny biskup eparchie Parma v USA, monsignor Milan Lach. V nedeľu 16. septembra o 10:30 svätá omša z púte seniorov a chorých, ktorej hlavným celebrantom bude monsignor Jozef Haľko, bratislavský pomocný biskup. Prežite sviatok Sedembolestnej vo vysielaní Televízie Lux.